Moja lásko, ty si tak strašne unavená. Áno. A prečo si unavená dneska? No lebo som dneska nespala. A teraz čo ideme urobiť? Napiť sa. Ideme sa napiť, ideme si potom... Rozprávku. Rozprávku asi zúbky. Zubky si pôjdeme umyť a zababušíme sa do perinky a predtým sa pretlečieme do pyžamka. To je takú rozprávku. A ľubíš tatíka? Trošku. Áno. Nie veľa. Dobre. A zoberieme si nové pyžamko? To som ty kúpil. Daj čau. Čau. Je dobrú noc. Dobrú noc. Ešte to, čo ti chcem povedať. Povedz mi. Viem, že z každé sa slova nemôžu hovoriť. Tu Pacíkovi som zlomila ruku. A ja som sa moc zdúdila. Už je to všetko? Čau. Čau. Dobrú noc.